Dobrý deň, milí priatelia. Porovnávanie jednotiek obsahu nepatrí zase k tomu najzložitejšiemu, čo by si mal vedieť, či už možno v 6. ročníku alebo v 7. ročníku, pokiaľ sa začínaš venovať povrchu kocky alebo kvádra. Tak samozrejme potrebuješ správne vedieť premieňať jednotky obsahu, to som vysvetloval v tomto výučbovom videu. V našom prípade teraz máme porovnávať. Ten spôsob porovnávania je veľmi jednoduchý. Vidíte tu, že som si nachystal 8 dvojíc nejakých čísel, nejakých jednotiek. No a mám jednoducho zistiť, čo je väčšie, respektíve čo je menšie. Ten spôsob, ako som spomínal, je veľmi jednoduchý. Ty si jedno z tých čísel premeníš na tie druhé jednotky tak, aby si v podstate porovnával dve čísla s rovnakými jednotkami. Hej? Čiže v tom prvom prípade vidím, že mám 4,1 m² a 390 decimetrov. Tak buď si toto prvé číslo premeníš na decimetre štvorcové, alebo si toto premeníš na metre štvorcové. Ja samozrejme môžem využiť aj to druhé, čiže 390 decimetrov viem, že je 3,9 m², lebo desatinu čiarku posúvame o dve miesta smerom doľava. No a jednoducho vidím, že toto je určite väčšie. Ak by som si premenil toto, mal by som 410 decimetrov štvorcových a to vidím, že je tiež väčšie ako 390 decimetrov štvorcových. Takže je to úplne jedno, je to na tebe, ktoré z toho si vyberieš a čo premeníš. Vyber si, premieňaj. 8000 hektárov a 80 árov. Tak, v tomto prípade zase by som mohol využiť to, že už 8000 hektárov je určite viac ako 8 árov, hej. Je to väčšia plocha, prípadne jasné, že teda toto bude väčšie. Ak by som si to chcel premeniť, tak viem, že z týchto 8000 by som si mal ešte pripísať dve nuly, mali by sme z toho 800000 árov, hej. Takže toto je určite väčšie. No, v tomto C-čku 8000 árov, 80 hektárov. Mám tu rovnaké čísla, len som zamenil tie jednotky. V tomto, ak by som si posunul desatinu čiarku o dve miesta smerom doľava, tak by sme z toho mali 80 hektárov a to je predsa rovnaké. Takže to, keď porovnávaš, tak ešte neznamená, že jedno bude automaticky väčšie ako druhé, ale môže sa ti stať, že ti vyjde jednoducho aj rovnosť. Tak ako keď máte dva ľudia, jeden má raz viac peňazí, druhý má menej, môžu mať aj rovnako. Dčko, 7000 m² a 500 mm². Tak dajme tomu, že by som si toto chcel premeniť na milimetre štvorcové. Jedno druhé by sme boli na decimetroch, jedno druhé by sme boli na centimetroch štvorcových a ešte raz jedno druhé boli by sme na milimetroch štvorcových, čiže bolo by to 7000. Raz, dva, to je 70, 700, 7000 mm štvorcových. Zase vidím, že to je určite väčšie ako 500. Takže tak, ideme ďalej, Ečko. Tu máme 420,1 decimetrov štvorcových, 4201 cm štvorcových, jedno, druhé, mali by sme 42010 cm štvorcových, no lenže tu máme nejaké 4201, takže zase toto je väčšie. Hej, zhodou okolností zatiaľ takmer vždy tie čísla, ktoré sú v prvom stĺpci, tak sú väčšie, ale je to zhoda náhod. F-ko 500 m² a tu máme strašne málo v úvodzovkách kilometrov štvorcových, tak dajme tomu, že by som si toto číslo chcel premeniť na kilometre štvorcové. Jedno, druhé by sme boli na hektároch, jedno, druhé by sme boli na ároch, jedno, druhé by sme boli na metroch štvorcových, čiže tu máme 50, tu máme 500. Zase z hodou okolností toto je väčšie. Overíme. Ešte raz. Jedno, druhé hektár, jedno, druhé ár, jedno, druhé meter štvorcový. Sedí. Tu máme decimetre štvorcové, milimetre štvorcové, tak dajme tomu, že by sme si toto chceli premeniť na decimetre štvorcové, jedno, druhé sú centimetre štvorcové, jedno, druhé sú decimetre štvorcové, čiže 32,1 decimetrov štvorcových. A to je predsa viac ako 3,205, takže prvé máme, že toto je väčšie, hej, takže super, vyšlo to. A tu máme 8 km² 7,1 hektára, tak ak by som toto premenil na hektáre, tak tu by sme mali 800 hektárov, tu máme len 7 niečo, takže toto je určite väčšie, takže tak. 8 príkladíkov, vyšlo nám tam dokonca aj to, že dva tie obsahy boli rovnaké, to sa môže stať. Vždy maj na pamäti, že tá úloha má v úvodzovkách viacero spôsobov, akými môžeš začať, ale vždy len jedno riešenie. Buď si premeníš takto, ako som robil ja, alebo si premeníš toto na tieto jednotky. Hej, je to na tebe. Čo ti je bližšie, či premeniať z väčších na menšie, z menších na väčšie, je to jedno. Majte sa pekne, ďakujem za pozornosť, ak sa ti video páčilo, tak tam fúkne like.
A pre ďalšie videá sa kľudne môžeš pridať k odoberateľom tohto YouTube kanálu, aby ti vždy prišlo aj upozornenie, že aha, vydal nové video, idem sa učiť. Ahoj.